Čaute ľudia, vidíte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli Fuzi Extra. Dneska tu máme konkrétne útorok v rámci Shapeshifter z týmu 2. Poďme rovno do toho, poďme sa kúknuť, čo tu dneska budeme mať. Určite sem šupni like, daj si odber, zapni si notifikácie pre vás kontentu a my sa ideme na teda do Objectives, kde asi nič nové nebude, predpokladám. A nie, predsa len tu máme Food Champions bonus 3. Takže opäť predpokladám to isté len s nejakými inými ligami. Asi vyzerá to tak, Jo, takže keď odohráš 4 zápasy v Rivals, dostaneš double 81 plus pek, potom za jedno odohranie, za, za jeden zápas vo Fuchems dostaneš double 83 plus pek, za 5 zápasov vo Fuchems dostaneš 84 plus pek, za vyhranie, za výhru jednu vo Fuchems dostaneš double 84 plus pek, za 5 výher dostaneš triple 84 plus pek a potom vo finále Champions, čiže vo víkendovke samotnej, dostaneš za výhranie 4 zápasov s Bundes tímom 5x85 plus pek a potom za výhru s Saudi týmom tiež 5x85 plus pek. Takže opäť sú tu tieto celkom v pohode objectives. Na záver dostaneš celý túto 85 plus x 10 pek. Takže, takže tak, takže opäť not bad. Myslím si, že sa to aj relatívne akože oplatí plniť minimálne. Tá Bundesliga není zlá. Um, a potom tá Saudi je samozrejme trošku ťažšia. Podľa toho, čo máš v klube. Ale vravím, ten, teda ten 10x85 plus pek je dosť, dosť nice. V SBC sekcii, čo nás dneska čaká? V rámci ikon asi nič nové predpokladám. Jo, myslím, že tu nič nové nemáme a poďme sa rovno pozrieť do živej sekcie, kde máme end of era, Angolo Kanteho, on bol tuším liknutý nejak pár dní dozadu, uh, tuším, že FIFA Trading Romania, u neho som to videl, ak sa nemlím, na dva týždne po dlhej dobe tu máme nejakú zase endovera kartu, dúfam, že ešte sa dočkáme aj zlataná, keďže nám takto vydali aj Kanteho teraz. Takže snad na budúce Zlatan alebo nejaký Benzema. Každopádne máme tu Kanteho, poďme sa na neho pozrieť. 96 rated Angolo Kante so 4 hviezdičkovými skillmi, 5 hviezdičkový week foot, pravák, vyšší work sure 168 cm, SDZSZ môže hrať, Pace, solid, solid, dobrá na záložníka, strelba není nejaká najlepšia, na SDZ-ko úplne v pohode, na sz by si chcel trošku lepšiu, prihrávky sú veľmi dobré, tie také dôležité staty na záložníka nejakého defenzívneho hlavne, dribbling, super, bude veľmi mršný, ako poznáme aj kvôli tej výške samozrejme, vieme aký je Kante in-game každý rok. Obrana je doslova perfektná. Ako hlavičky v podstate nie sú dôležité hlavičky, tuším, stat čisto ovplyvňuje iba presnosť tých hlavičiek a vlastne ono aj tak vo Fu Champions myslím minimálne, a neviem či aj v Rivals, uh, máš manuálne hlavičky nastavené, čiže myslím, že tie hlavičky stat sú takmer irrelevantný stat, takže proste obrana neuveriteľná a fyzická sila tiež veľmi, veľmi fajn. Neviem, čo na ňo dáme potom za chemstyle, to reálne neviem, to sa budeme musieť pozrieť. 8 segmentov každopádne, takže nebude nejaký lacný určite. Aj, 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 aj. 86 rated squad s Chelsea hráčom, 87 rated squad s Francúzom, toto nevyzerá dobre. 88 rated squad s Premier League hráčom, 80, ďalší 88 rated squad. Slotová alebo Toc, 89 rated squad, 89 rated squad číslo 2, 90 rated squad a na záver ešte jeden 90 rated squad, čiže fu... Je to dosť, kámo, akože je to dosť v porovnaní, podľa mňa, s tým, čo nám tak jej v tejto chvíli dáva. Hej, že ako, neviem, či to bude úplne, že pomer cena, výkon stať za to. Je to proste engolo Kante, je to endovera a Kante vieme, že je proste OP, je taký špeciálny svojim body tajpom a všetkým týmto, ale fú, je to dosť, kámo, akože vyzerá to na veľmi veľa. Je to veľa je to veľa, je to veľa. Nemám z toho úplne najlepší pocit. Poďme sa pozrieť, koľko to presne bude stať, ale fú, to bude dosť, kámo. To bude dosť. Mal už jednu drahú SBCčku, konkrétne počas Food Birthday a teraz má ďalšiu, očividne. Um, okrem toho vyzerá, že asi tuto nič. Toto sa nám refreshlo samozrejme, ten 8 10. A... Ú, uh, toto v upgrady, neviem, či tu boli. Asi nám tu dali znovu to, toto v upgrady, ak sa nemýlim. Myslím. Obchodovateľný môžeš robiť každý týždeň raz. Čiže toto upgrade nám tu dali, čo by mohlo posať aspoň totové karty dole a snáď aspoň trošku tým pádom aj toc karty, ale neviem, neviem. A potom tu máme 87 plus de bol toto pek. Ok, takže toto je najzná nice na sbc SBC, kde totove alebo toc, ale mohli nám dať rovno už nejaký toc upgrade kámo, lebo tocky treba viac. Tocky sú väčšinou vysoko hodnotené a tie sú aj drahšie, takže... Takže tak, takže tak. Dobre. V store sa neviem pozrieť, mám tu nejaké duplikáty, ktoré potom chcem poriešiť neskôr, ale predtým, že asi v store nič, pozriem sa pre istotu aspoň na webabke, aby sme o nič neprišli a ideme sa pozrieť, koľko presne bude stať ten Angolo Kante. Každopádne, no ne nemám z toho vôbec dobrý pocit, lebo sme v júni, takmer v júli, máme už fakt neuveriteľné karty, aj v zálohe hlavne, napríklad Zambrotu SBC, hej, a že či ten Kante vôbec bude stať za to. Uh, dobre, chcem rýchlo pozrieť stor, či náhodou niečo tu. Myslím, že asi nič. Jo, nezdá sa mi tu nič nejak úplne nové. Dobre, poďme sa pozrieť na toho Kanteho. No, ukáž, koľko to bude stať, brácho. Koľko stojíš? 1,4 milióna koinov. Tak to si sa posral celkom. To si sa celkom posral, akože not gonna lie. Fú, a... Um... Easy SBC nám hovorí rovnako. To mi ani nehovor, že ešte je to trošku viac, ty vole. Ty kokos. Takže proste niečo v rozmedzi 1,4 a 1,6 milióna. Fú, ty kokos, no. Neviem ti ja, neviem ti Jeho food bola no, tiež dosť drahá vtedy. Akože bola OP, bola OP, hej. Táto karta schválne, koľko stojí v tejto fázi hry? 200, 260, 270 tisíc a dostal ten, napríklad oproti tejto karte, čo si môžeš kúpiť z marketu, tak dostal 10 pace, 6 strely, 10 prihrávky, 5 dribbling, 8 obrana a 5 fyzická sila. Veľký skill boost, veľký uh, week foot boost, samozrejme. Každopádne, no ja neviem, brácho. Popravde, neviem ani čo by som na ňo dal za chem style. Reálne možno nejakého lovca, úplne akože bez randy teraz. Lebo ty mu potrebuješ lepšiť fyzickú silu, pace a napríklad strelbu. Hej, a čo mu dáš? No skála proste je taká dosť pointless. Shadow je úplne pointless, takže podľa mňa reálne asi lovca by som mu napríklad nahodil, pravdepodobne, to je reálne čo by som mu asi hodil, prípadne ešte katalyst, akože není úplne najhoršia, najhorší nápad, ale asi lovca pravdepodobne. No každopádne, ako... 1,4 milióna. Ja si osobne nemyslím, že by toľko stal na markete v tejto fáze hry. Nemyslím si. Nemyslím si a to je z tohto dôvodu. Hej, crossfree, jo, napríklad. Tony Cross v sezóne kvázi zadarmo. Viac in-game statov, lepšie skilly, rovnaká pace, lepšie strely, lepšie prihrávky, lepší dribling, horšia obrana, rovnaká fyzická sila. Potom máme akárt Zambrotu v SBC. je tiež v SBC. Je to ikona, Kante má zase trošku lepšie linky v rámci toho, že Francúz, Premier League, hej, ale ikona zase linkuje automaticky na trichem. Ma má o 100 viac in-game statov, rovnaké skilly weak food, rovnaká pace, lepšie strely, lepšie prihrávky, lepší dribling, horšia obrana, lepšia fyzická sila, 500 tisíc coinov podľa mňa ten Angolo, a ešte viete, čo mi napadlo? Ešte mi napadlo napríklad tento Milinkovič Savič, ktorý tiež je automaticky na 3 chemistry. Je to taká trošku neporovnateľná karta, lebo je taký hrozne vysoký a tak ďalej, ale chápeš pointu, hej? Lepšie skill, horšia weak foot, viac in-game statov, proste rozumieš, jo? Akože čo sa snažím ukázať, že proste máme fakt už takéto, takéto karty s so ostatmi, už proste fakt nie sú nejaké úplne ojediné v, v tejto fázi hry. Hej, napríklad aj Team of the Season Rabioty, vole, tiež akože má trošku viac in -game statov. Viem, že všetko není o statoch, áno, to rozumiem, ale nestojí to pre mňa za takýto príplatok. Nestojí to pre mňa až za takýto príplatok. Som si ochotný priplatiť za, naviac za Kanteho, lebo je to Kante, je to jeho posledná karta v Chelsea, má dobré linky, vieme, že je OP game, je to proste Angolo. Ale až takýto, taký, takýto príplatok za neho asi nie som ochotný dať. Um, ja si osobne myslím, že maximálne by som za neho dal fakt neviem, 800k v tejto fáze hry. Fakt akože maximálne asi. N neviem, ako 1,4 je fakt moc. To je fakt moc. Ak nebudú náhodou teraz nejaké peky, ktorými to budeš vedieť nejak grindiť, že sa to nejak zlacní počas následujúcich dvoch týždňov, tak podľa mňa táto SBCčka pomerce na výkon nestojí za to. Jasné, ak si Chelsea fanúšik, ak miluješ Kanteho, tak si ho proste spravíš tak či tak. Hej, jasné. Ale proste čisto, ak proste chceš vylepšovať tým, chceš byť efektívny a tak ďalej, nemyslím si, že karta stojí za to. Máš veľa záložníkov ako Zambrotu, ako toho Saviča proste, chápeš? A za tie koiny, čo, čo do toho dáš proste, tak ti zvýši potom oveľa viac, ako keby ideš do Kanteho a tie koiny zvýšne môžeš dať proste do týmu. Čiže proste nestojí to podľa mňa Takže za to. Jo. Nestojí to za to, je to pre mňa fakt veľmi drahé. Škoda, fakt, ako... Čakal som, že bude drahý, ale čakal som fakt úplne maximálne nejaký milión, možno 900 tisíc na túto fázu hry. Alebo trošku väčší upgrade ešte u, u neho. Keby bol napríklad 98 rated a 5.5 by mal a takéto, tak jasné, tak chápem, ale takto... Neviem, no, neviem. Potom tie totové upgrady sú nice, lebo proste to pošle aspoň trošku cenu dole toto hráčov, možno aj tockariet kvôli SBCčkám. A toľko k tomu. Takže to kan, ten Kante je také trošku sklamanie, len z tej ceny. Keby stal fakt takých 800k, tak si myslím, že by sa asi nikto moc nestiažoval. Tak to je to proste dosť. Tak to je to proste dosť. Takže... Takže tak, takže uvidíme, no, či ho niekedy stretnem, že ak bude hrať proti mne, ak by náhodou hral nejak neuveriteľne, tak možno ho spravím. <laughs> Ako, lebo tam ten tiež ho nemalo veľa ľudí a bol dobrý, bol dobrý, ale proste tá cena tačí tak aj spätne si myslím, že stále bola veľa. A táto je, podľa mňa, to je druhá drahá SBCčka Kanteho túto FIFU. Predražená teda konkrétne, takže... Takže tak, takže to bude všetko k dnešnému kontentu, napíšte mi do komentárov, čo si o tom ste vy, určite sem šupni like, daj som odber, pre skvěl kontentu a vidíme sa asi zajtra o 19. Čau ľudia.